Nedávno si bol v Amerike a kedy tady, že aké to bolo? Amerika, bol som v Kanade, hej, bol som v Toronte a Montreali. A tieto dve mesta boli také odlišné trocha, naozaj ten Toronto bolo také moderné mesto o mrakodrapoch a veľa chodení. Paradoxne tam ma celkom tá gastronómia než nebavila, ale bol som tak prekvapený, že nedosahovala takú európsku úroveň. Montreal je frankofónne mesto, ktoré už bolo naozaj také európskejšie a tam už sa našli aj výborné reštaurácie, s tým, že žiaľ som to nejako podcenil a som si neurobil rezervácie do nejakých michelinských reštík, čo samozrejme treba a toto ma troška mrzelo, že sa mi nepodarilo, ale tak som hľadal alternatívy takých podobných. No a New York, to je samozrejme meka gastronómie, to je masakér. Okrem toho, že je to naozaj veľmi kosmopolitné mesto, kde sú všetky druhy možných národností, kuchyň, fast foodov, street foodov, tých gastronomických vyžití je tam naozaj strašne veľa. Ale človek potrebuje strašne veľa peňazí na to, lebo to je naozaj tá úroveň cenová je tam troška niekde inde, ale je tam čo vidieť. No. Naozaj je to také veľmi zaujímavé mesto. Ale ak za gastronómiu, tak radšej naša Európa ako tá Amerika, že tam musíš fakt, že hľadať tie reštiky dobre? Ja by som to tak možno rozdielil, že Amerika a New York. Lebo New York je o niečom inom, naozaj ten New York je tam, je to takéto sústredenie tých všetkých národností a aj z toho vyplýva možno aj tá gastronómia, že je úplne niekde inde. A nechcem zase krivdiť, nemám vôbec prídu na Ameriku, ani ma to musím úprimne priznať, že ma to nejako moc neláka, možno nejaké tie prírodné záležitosti by ma viac bavili, ale čiže neviem porovnať, ale čo sa týka Kanady, tak si myslím, že Európa je ďalej gastronómie. No a čo ťa teda vôbec tam inšpirovalo, lebo naučil si sa niečo nové vôbec? Ono to boli viac menej, oni sú fakt výborní v tom, v tej kvalite toho mesa napríklad, tam majú fakt, tie mesa sú špičkové, sú drahé, čiže to zrejme je tam na vyššej úrovni, naozaj ten celkovo druh dobytka je cítiť na tej kvalite toho mesa, to ma naozaj bavilo, čiže tam v podstate už nepotrebujete ničo ani nejak moc vymýšľať, ale chutnáte naozaj tú chuť toho mesa. A v rámci toho street foodu, hej, tam som mal nejakých pár inšpirácií, že ako sa dá servírovať rôzne tie jedlá street foodu a vlastne tých, a možno aj tých takých vegánskych vecí, kde tam to už je úplne vo veľkom rozlete a rozpuku. K nám to teraz tak dolazilo a je to taký nejaký veľký ošiel a boom práve teraz s tým vegánstvom, takže my sme tak niekde na začiatku a tam už to akože tak naozaj, že plynie, tak toto boli také zážitky pre mňa. Mal som jednu veľmi dobrú reštauráciu, takú v Mexiku, v New Yorku. To bola naozaj na doporučenie kamaráta, v podstate tiež výborného šéf-kuchára Lukáša Heska, kde oni tam boli asi pred nejakým mesiacom alebo mesiacom a pol, tak som sa ich pýtal, že kde ísť, tak mi doporučil toto Cosme reštauráciu a tá bola naozaj pre mňa akože v rámci tých techník a takého, tej moderný kuchárskej taká špička, že tam to ma bavilo naozaj, to som si užil.